kuse sme boli vonku, hrali futbal, alebo proste sme naozaj tak nejak fyzicky sa hýbali po tom sídlisku, čo teraz už to tak až veľmi nevidím, keď prídem niekedy za otcom ešte na našu ulicu, že už tých deciek je menej. Veľmi sa mi to páčilo od malička, to si pamätám ten moment, že rád som aj doma spieval s mamou a tak proste, keď sa varilo niečo a tak. Čiže mňa to hneď tak chytilo, ale nikdy som sa tomu organizovane nevenoval. No a presne po tom, ako sme sa vrátili z Prahy, nešiel som na vysokú školu, a som si povedal, že čo budem robiť, že skúsil by som to, lebo stále som to niekedy chcel vyskúšať, ale proste som sa k tomu nedostal. Mám teraz čas, idem. A to bolo pre mňa znamenie, že prvý deň, keď som prišiel do Košic, vrátil som sa, to bol už nejaký september začiatok, mal som leták na nábor do súboru, to nemôže byť zhoda náhod. Tak som tam išiel, normálne prvýkrát na nejaký konkurs. Ale vtedy ma do toho súboru nezobrali. Lebo Keby oni vedeli. Ten tréning bol pre mňa aj náročný, mal som proste aj také modriny od čapášov a bol som trošku zničený z toho a tak ďalej a tak ďalej. Ale tanec je trošku iný, ale v podstate je to asi podobné aj v rámci športu, že sa dostane človek v rámci takého amatérskeho tancovania alebo takého bežného v týchto súboroch do istého momentu, kedy už je ako keby na vrchole, a potom už sa svalovo alebo nejak tak pohybovo ďalej ako keby neposúva ďalej. V istom období, keď som nejakú nemal chuť sa vrátiť do posilňovne a väčšinou je to koniec, začiatok roka. To všetci poznáme tieto januáre, februáre, takéto depresívne, tak viem, že potom som našiel aj túto skvelú posilňovňu. Dávaj maka aj teba a zase som dostal nejaký taký impuls, že cvičiť, ale musím povedať, že aj manželka po pôrode, aj ja sme si to proste zaradili do nášho nejakého bežného životného štýlu. Vítajte pri počúvaní a sledovaní ďalšieho dielu Dávaj makaj podcastu. A tak ako vítam vás, chcem privítať aj môjho dnešného hostia, je ním Štefan Štec. Čau. Ahoj, čau, pozdravím všetkých. Čau Štefan. No, nastáva ten moment toho predstavenia, aby každý vedel, že kto je ten host. A teraz ja premýšľam, že ja by som sa asi mal viac predstavovať, ako teba predstavovať. Stáva sa ti, že niekam prídeš a si podáva s tebou takto ruku nejaký moderátor a že zisťuje, že kto si? No, stáva sa to, bežne sa to stáva, alebo ma spoznávajú už až potom neskôr, keď poviem, že kto, čo, ako, kde, ale no, niekedy sa to stane. Dobre, tak idem ja na to, že okrem toho teda, že sa poznáme nejak osobne, nejaký čas, že k tomu sa dostaneme, a tak ja viem o tebe, že si, a teraz čo je prvé? Že si redaktor, si spevák, folklorista svojho času? Neviem, že či to folkloristické srdiečko tam ešte je, alebo jak to máš. Áno. Čiže ty seba vnímaš v ktorej funkcii najprv? Vieš čo, je to veľmi tak náročné to nejak tak rozdeliť, ale mám pocit, že všetko je zatiaľ ako keby na takej rovnakej pozícii, pretože tým, že som redaktor, moderátor v RTVS, v Regine, tak to ma viac menej živí, je to moja profesia, ale už zároveň sa dobieha aj tá moja nejaká kariéra spevácka a tá folklórna a všetko možné, čo robím mimo rozhlasu, takže mám pocit, že sú to také rovnocenné nejaké pozície, ktoré mám teraz, takže a ono mnohokrát sa to aj preplieta, pretože veci, ktoré robím v rozhlase, viem niekedy využiť aj na tom javisku a naopak. Nemyslím to tak, že teraz nahrávam si rozhovory alebo čo, ale tým, že pracujem aj s archívom, venujem sa aj v rámci rozhlasu rôznym publicistickým reláciám, kde predstavujem nejaké tradície, folklór a tak ďalej z regiónu, ktorý vlastne aj mapujem, chodím si nahrávať, tak mnohokrát niektoré veci tam viem využiť aj potom napríklad, že nájdem nejakú peknú pesničku alebo niečo zaujímavé, takže zatiaľ je to tak, že sa to tak pekne prelína a je to fajn. Mňa toto baví veľmi na tom, jak ťa sledujem. Je pravda, že som ťa registroval už skôr, ako sme sa stretli u nás v gyme v Dávaj makaj. Tak som tak trošku pokúkoval po folklóre a potom, ako ho robíš ty, že to je taká nová vlna, podľa mňa, folklóru a toho spracovania. Ale baví ma, že teda v jeden deň si v New Yorku
a druhý deň kde pri Rusinoch zbieraš folklórne pesničky a ideš tam, akože si predstavujem nejakou poľnou cestou k nejakej pani tete, ktorá tam býva, že jak toto vlastne všetko zvládaš manažovať a stále hovoríš, že teda je to rozdelené tak po tretinách nejaké, že ten tvoj život je usporiadaný. Hej, no v podstate... Či ty máš taký chaos organizovaný, či jak to je? Je to presne tak nejak organizovaný chaos, v ktorom ja sa viem nejak tak pohybovať, ale presne ako si to povedal, že jeden deň je človek niekde, ja neviem, hej, v New Yorku, alebo proste na nejakom úplne, že super akcii na veľkom pódiu a potom ďalší deň, kvôli tomu, že teda chodím aj do tej práce, tak sa musím zbaliť, sadnúť do auta a ísť do tej najmenšej dedinky, niekde v medzilaboreckom okrese, ale mám pocit, že práve to striedanie takých rôznych svetov mi dáva ako keby takú, ako to povedať, takú niečo také zaujímavé alebo takú exkluzivitu tých konkrétnych miest, pretože keď som v nejakej maličkej dedine, tak si to užívam po nejakých veľkých festivaloch, čo ja viem, alebo veľkých metropolách. A keď som zase v tej veľkej metropole, tak sa už zase teším do tej malej dedinky a naopak, takže ja si myslím, že nie je žiadny dobrý nejaký extrém a tak balancovať a navštevovať rôzne prostredia, to je úplne prirodzené a presne tak ako moji predkovia dokonca, pretože mal som takých, žili na periférii, ja neviem, ešte Uhorska a zrazu sa ocitli vo veľkých mestách, kde išli za prácou, či za oceán, či presne, ja neviem, do Pensylvánie, New Yorku a tak ďalej. Že to sa dialo samozrejme. A doteraz sa to deje a stále inak tí ľudia, ktorí aj odídu z tých regiónov, tak stále sa radi vracajú. Minimálne dávajú nejaké proste finančné prostriedky, aby mohli sa organizovať nejaké folklórne festivaly tam. Takže napríklad v rámci tej rusínskej komunity, aj teraz som sa presvedčil, že je to stále silné a aj niekoľko generácií po tom, ako ľudia už žijú v Amerike alebo majú tam svoje deti, ďalšie generácie, stále vedia, odkiaľ pochádzajú. To je tvoja čerstvá skúsenosť, lebo keď sme spomenuli ten New York, tak to sme nevyfabulovali, ale ty si tam naozaj teraz bol? Bol si tam za prácou? Áno, čo vlastne bol si Rusín, ktorý išiel do New Yorku za prácou po cestách, teda po stopách tvojich predkov, ale jak si hovoril, teda ako si hovoril a v Amerike najčastejšie slovenský, či anglicky, či rusínsky? No, aj slovenský, aj americký, alebo teda anglicky, aj po rusínsky. Vedia rusínsky ešte? Vedia rusínsky. A čo ma úplne najviac prekvapilo, dostali sme sa do takej malej reštaurácie v Brooklyne. Okay. A tá reštaurácia sa volá Babas Pirogis, čo v preklade znamená babíne pyrohy a majú rodina, ktorá prišla z Litmanovej, to je pri Starej Ľubovni, taká obec a už žena, ktorá si ju založila pred 8 rokmi spolu s manželom, manžel je Američan rodený a ona tiež už je Američanka rodená v Brooklyne, ale tým, že vyrastala v rusínskej rodine, veľmi silne dbajúcej na tradíciách, tak sa naučila aj po rusínsky a dodnes v podstate v tom Brooklyne má úspešnú reštauráciu, robí tam pyrohy. Bolo to naozaj fantastické, keď sme tam prišli, samozrejme mala prízvuk a všetko, ale plynule sme sa s ňou bavili po rusínsky. Toto je zaujímavé. A jedli rusnácké pyrohy. Vieš, že takto má kombináciu, že aké jazyky ovládate, že tak ja hovorím, že nemecky, anglicky a niekto, kto povie, že má kombináciu, že angličtina, rusínština, že to je... A bolo to zaujímavé napríklad aj v tom, že keď som sa ich pýtal, ako je to možné, že vedia po rusínsky a narodili sa v Amerike a ona hovorila, že tam napríklad v New Yorku alebo v Brooklyne tam tak množstvo tých národností, že v podstate si to tak navzájom rešpektujú, že úplne normálne, že na ulici sa každý vo svojej komunite štvrti rozpráva svojim domácim jazykom a sú to generácie, ktoré, ja neviem, už aj 5 generácií žijú v Amerike. Takže možno a práve aj tá multikultúrnosť im dáva priestor, aby v podstate si zakonzervovali ten jazyk. No skočili sme trochu ďalej, jak som myslel, teda až do Spojených štátov, ale začneme niekde úplne na začiatku. A ty si sa narodil kde? Ja som sa narodil v Košiciach. A si Rusín. A som Rusín. Čiže to je vlastne to isté, či jedno, že sa narodíš v New Yorku alebo v Košiciach, stále môžeš byť Rusín. No ak si vyberieš tú cestu, ak ti rodičia proste dajú do vienka to, že ti povedia, že si Rusín a bolo by dobre, keby si to možno v sebe nejak pestoval. Samozrejme, nikto ma nikdy do ničoho nenútil. Bolo to prirodzené, tak ako som to videl doma, ale vyrastal som na Furči. Narodil som sa tu na Mojzesove, kde v podstate pre pracujem. Košičanov Furča znamená, že sídlisko
Gardovských hrdinov. Ja ako Košičan to ani neviem povedať, lebo to je stále furča. Čiže tam si behal po sídlisku. Áno, tam som behal po sídlisku, tam som chodil aj na základnú školu, aj vlastne tam som prežil všetky tie svoje akože prvé roky života. No a ja sa pýtam väčšinou, vieš, na toto je moja otázka na každého hostia, keď si spomenul, že základnú školu. Predpokladám, že ty si ktorý rok? Ja som 87. 87, OK. Čiže ty si zažil tiež všetky tie behania po sídlisku, hral si tam hokej, áno, futbal a áno. všetko to. Ako si spomínaš na telesnú výchovu na základnej škole? Telesná výchova na základnej škole, tak bolo to stále už na konci vyučovania. Nejak tak viem, že to boli tie posledné hodiny, takže človek... Vrecuško si mal. Vrecuško, hej, sme sa najprv... No tie úplne prvé telesné výchovy si pamätám, že sme mali ešte červené trenky a cvičky a biele tričko. Biele tričko z takého materiálu ako tielka boli. To si pamätám ešte v 1., 2., možno aj 3. ročníku sme to tak mali. Potom už to boli také ešte reminiscencie toho starého sveta. No a potom mali sme rôznych učiteľov, ale väčšinou to bolo tak, že už keď bolo teplejšie, tak nám učiteľ hodil loptu a my sme si hrali futbal. Niekedy sme samozrejme robili aj nejaké, viem, že Vibianu sme dosť často hrali, mali sme 2 pekné veľké telocvične, takže to bolo fajn. A jak si spomínaš na šplhanie na lano? Alebo na tyč? Toto bolo väčšinou buď nočná mora, alebo ti to šlo? No, šplhanie na lano, tak to som vôbec nedával, to si pamätám. To sme sa tomu aj trošku vyhýbali, možno, že boli 1, 2 spolužiaci, ktorí to dali. Väčšinou na tú tyč, to sme sa aj vyšplhali, to viem, že to mi nerobilo až tak problém. A vôbec mal som rád telesnú výchovu a hlavne keď sme robili aj nejaké atletické veci, lebo to ma hrozne bavilo, aj keď nám dali ten taký odrazový mostík pred kozu, aj keď som nechápal, že čo je to za odrazový mostík, lebo to bola taká drevená soska, ja som čakal, že sa odrazím ako z trampolíny. No ale bol to nejaký odrazový mostík a mal som rád celkom tieto veci, akože som si to užíval a potom si pamätám, že sme mali aj nejaké zápasy medzi základnými školami, hrali sme hádzanú alebo volejbal, takže mal som viac menej tým, že som bol ešte z toho obdobia, že aj po škole sme hneď vybehli niekde na ihrisko a v kúse sme boli vonku, hrali futbal, alebo proste sme naozaj tak nejak fyzicky sa hýbali po tom sídlisku, čo teraz už to tak až veľmi nevidím, keď prídem niekedy za otcom ešte na našu ulicu, že už tých deciek je menej vonku, ale my fakt sme boli aj taká trieda, že všetci sme mali radi pohyb, alebo proste sme to nejak tak. Ja si inak na telesnú teraz tak spomínam, keď nejak sa mi zjavili pred očami tie vrecuška, že tým sme sa mlátili celkom dobre. Presne, že toto bolo jedno, to bolo pred telesnou aj po telesnej, že sme sa bili s vrecuškami plnými veci a cvičiek a neviem čo všetkého. Presne tak. Takže, ale ja premýšľam nad tým, že či, teda, jak to máš ty, lebo ja si pamätám svojich telocvikárov. Akože normálne, že nie všetkých učiteľov si pamätám, ale telocvikárov som si pamätal vždy. Aj telocvikárky. To boli väčšinou dámy, takých staršie dámy, ktoré vlastne vždy prišli v šušťakoch, ale nikdy necvičili, len mali odo mňa akože požiadavku, aby som zabehol 12 minútovku nejak. Áno. No, toto je inak úplná akože taká pravda, lebo my sme mali, ja si pamätám na nášho telocvikára, ktorý bol už trošku taký postarší pán a ten bol v podstate stále v takej nepoškodenej teplákovej bunde, teda súprave šušťakovej a tiež veľmi ani sa nejak nehýbal, len stále mal Povedal, že čo treba že čo máme robiť. Potom na chvíľku sme mali takého mladšieho telocvikára, ktorý bol aj aktívny, ale on bol len chvíľku. No a potom sme mali už ku koncu ešte staršieho telocvikára, ako sme mali predtým. To bol už naozaj taký deduško, ale on z hodou okolností stále snažil zabehnúť, ale potom mu prišlo zle, tak väčšinou si tak sadol a už len nám tak ukazoval veci. To bol naozaj úplne človek. To sa cení, ale. To sa zase cení, ale to bol úplne akože taký retro človek ešte v takých starých všelijakých teplákoch zo 60. rokov. Takže to bolo naozaj zaujímavé. Bol vysoký, on hral niekedy basketbal. Ale väčšinou, áno. A potom ešte bola jedna telocvikárka tiež presne, ale tá väčšinou priniesla aj taký závan, taký cigaretový z ich kabinetu, takže to boli tiež také, keď teraz tie prvé spomienky, lebo už dávno som vlastne si nespomínal na telocvikárov, takže toto mi príde na um. A okrem toho si sa nejakým spôsobom venoval športu, že si chodil na nejaké krúžky, alebo vyskúšal si nejaké tieto veci? No, poviem pravdu, že na základnej škole sme ani tých kružkov nejak nemali, to si nepamätám. To boli všetko mladé sídliska, kde sa veľa toho nedialo? To bolo také väčšinou v rámci tej telocviku, že sme mali nejakú proste trieda naša, alebo škola, vybrala sa nejaká reprezentácia z ročníka a išli sme proste hrať ten volejbal, alebo basketbal, alebo futbal. Ale potom skôr si pamätám, že na strednej škole, alebo na konci
už v 9. ročníku sme začali chodiť na atletický štadión, tu na Slaviu. A tam sme v 9. ročníku, viem, že sme sa aj dobre umiestnili v štafete. Okay. Ja som rád behal. Čiže šprint, áno, to som mal veľmi rád a boli sme normálne aj na nejakej už krajskej alebo aj vyššej nejakej regionálnej súťaži, kde sme sa dobre umiestnili. Takže to si veľmi dobre pamätám a tam som veľmi rád chodil. Viem, že sme vyfasovali aj také tretry, tiež trošku také retro, ale to som sa z toho tak tešil, lebo proste to... To už vyzerá profi. Áno, to vyzerá profi. Aj tá trať, to som prvýkrát videl, lebo my sme mali takú Antukovú pri škole a tam na Slavii bola prvýkrát som videl takú ani nie, že škvára, ale proste taká korková, alebo neviem, aký to je materiál, ale veľmi taký profi materiál, kde tie tretry mali svoj význam. Takže tam sme behali, tam bol ten odpich a to sa mi celkom páčilo. A potom som si to trošku preniesol aj na strednú školu, že som chvíľku ešte chodil tam behať na tú Slaviu, ale potom zase prišli iné záujmy počas strednej. Čo si študoval na strednej? Ja som chodil na dopravnú priemyslovku na hlavnú. Mal som odbor železničná doprava a preprava. Čiže ty si železničiar? Ja som železničiar. A to si išiel akože takže do istoty, že tam ma vezmu, alebo si išiel s tým, že si miloval vlaky? A... No práve, že vôbec ani nie, že tie vlaky, skôr môj brat, akože mal som nejaký možno model, ale vtedy si pamätám, že moja mama mi povedala, že chlapci by mali mať priemyslovku, že... Dievčatá obchodnú? Dievčatá obchodnú, moja sestra išla na obchodnú akadémiu. Gymnázium, vtedy bolo také obdobie, že no čo z gymnázia, kde pôjdeš, že to si pamätám, že tak sa to proste bavilo, že nechod na gymnázium, takže sestra išla na obchodnú akadémiu na Watsonovu a ty si chlapec, ale učíš sa dobre, čiže choď na priemyslovku, to sú vlastne stredné školy. Takže išiel som tam a bolo to na hlavnej ulici, však aj je tam tá škola na hlavnej 113 hneď vedľa. Nemáš tam ešte plaketu alebo dajakú? Nemám tam, čakám, že keď prejdem okolo, že kedy tam bude nejaká. Ale musím povedať, že ma už párkrát pozývali, aj keď sa mi to nedalo na nejaké akcie, aby som prišiel, tak to ma tak aj potešilo, aj keď sa mi to nepodarilo nejak sklbiť. No, tak ja len nejak premostím k tomu, že ty si začal potom s tancom. Áno. To je tiež pohyb. Áno, s tancom som zase začal, keď som skončil strednú školu. Okay. Keď som skončil strednú školu a nešiel som hneď prvý rok na vysokú, bol som rok v Prahe, po strednej škole išli sme dobíjať svet, sme si mysleli s kamarátmi, že v Prahe budeme proste si plniť neviem aké sny, ale boli sme tam 3 mesiace a potom sme sa vrátili domov. So stiahnutými chvostami, čo ešte s menším budžetom, ako sme si brali tam. No ale tak to bolo tiež taká ešte doba, hej, že všetci chceli ísť niekde proste vonku. No tak my sme došli až do Prahy, ale bola to bomba, to si pamätám, že to leto tam bolo aj celé Košice. No a vrátil som sa domov a presne ten večer som mal leták na nábor do tanečného súboru, alebo teda do folklórneho súboru Železiar. No ale je toto štandardný príbeh, lebo ja vnímam, že existuje nejaká postupnosť, že si najprv v nejakom, teraz budem vymýšľať, že železiariku, že si v detskom folklórnom súbore a tak si tam vychovajú až do toho momentu, kedy si... No to je ten štandardný model, hej, že rodičia... Že si ortodoxný folklorista. Áno, že rodičom sa páči ľudový tanec a od malička nech má nejaký pohyb decko, naučí sa pesničky. A povedia, že aj tebe sa bude páčiť. Hej, aj tebe sa to bude páčiť a budeš takto. No, ale ja som nebol v tomto štandardný a chvála Bohu, lebo ja som naozaj nebol nejak nútený do nejakých aktivít. Aj keď súrodenci väčšinou, sestra skončila klavír, brat skončil výtvarnú výchovu a v podstate sa venuje takému umeleckému. Ty si vlastne ani nespieval? A ja som ani nespieval ani nič. Ja som v podstate bol len taký samorodc a bol som najmladší a už nebolo na mňa až toľko času, ale vedel som spievať, musím povedať, že aj v rámci školy. Sem tam sa to niekde ukázalo, že niečo ja som máš. aj spieval, napríklad keď bola súťaž Zorničkin Slávik alebo tieto také školské súťaže. Tak som sem tam reprezentoval. Potom... Ale to sa udialo tak, že ťa počula učiteľka na hudobnej, že keď ste spolu, áno, ten intonuje, ten pôjde spievať. Áno, bolo to tak. A doma, tým, že rodičia prišli z rusínskych oblastí, z obcí, tak priniesli si aj tradície, aj také to povedomie o... Proste u nás bolo úplne normálne, že sa na oslavách spievalo a tak ďalej. Ja som sa narodil a nejak som to tak vnímal, že veľmi sa mi to páčilo od malička. To si pamätám ten moment, že rád som aj doma spieval s mamou a tak proste, keď sa várilo niečo a tak. Čiže mňa to hneď tak chytilo, ale nikdy som sa tomu organizovane nevenoval. No a presne po tom, ako sme sa vrátili z Prahy, nešiel som na vysokú školu a som si povedal, že čo budem robiť, že skúsil by som to, lebo stále som to niekedy chcel vyskúšať, ale proste som sa k tomu nedostal. Mám teraz čas,
idem. A to bolo pre mňa znamenie, že prvý deň, keď som prišiel do Košic, vrátil som sa, to bol už nejaký september začiatok, mal som leták na nábor do súboru. To nemôže byť zhoda náhod. Tak som tam išiel, normálne prvýkrát na nejaký konkurs, ale vtedy ma do toho súboru nezobrali. Lebo oni vedeli. Keby oni vedeli. Nezobrali ma tam, lebo oni boli už takí trošku vymahkanejší, ako sa hovorí, hej, profi a už proste tancovali. Ja som nemal žiadnu skúsenosť, čiže aj videli, že nie som nejak tanečné, že proste som si len tak tancoval, ale tam nad tým súborom tancoval, alebo teda sa pripravoval ešte jeden taký menší v tom čase súbor, folklórny súbor Hornát. No a tam ma zobrali, lebo tam potrebovali akútne chlapcov. Čo je vlastne pri folklóre asi taká bežná požiadavka, že chcú, aby tam muži tancovali. Aby tam muži tancovali, no a ja som tam ostal a spoznal som tam skvelých ľudí, ktorí v tom čase už aj na ten folklór sa trošku inak nazerali. Nebolo to len o tancovaní, ale aj o spoznávaní tej tradície. Chceli naozaj na základe nejakých starých videí sa učiť tancovať tak, ako ľudia naozaj na dedine tancovali. No toto, ja mám niekoľko otázok tu. Prvá vec je, že tréningy, lebo však dávaj makaj, tak skúsme to zabrusiť do toho tak, že ono sa vlastne hovorí, je to tanec. OK, niekedy sa tanec považuje za šport. Ja teda trošku to predýchávam, ale dobre, akože je tam výkon, hej, je to samozrejme. A teda chodil si na tréningy. Áno. To znamená, že takto vidíš ten folklór ako športový tanec po tých tréningoch, alebo ako to vyzerá na takom tréningu? No, prvýkrát, keď som prišiel na tréning, takýto tanečný a mali sme, samozrejme, taký tréning tiež tanečný má nejakú proste výstavbu, že je nejaká rozcvička, trošku sa rozťahneme, aby sme proste neboli stuhnutí a ideme sa učiť tanečné motívy. Ani nie, že hneď tanec, ale nejaký tanečný motív. Čo to znamená tanečný motív? Tanečný motív znamená napríklad, ako zrážať nohy, hej, tu napríklad na východnom Slovensku, v regióne Zemplíne, veľmi ako keby základný tanečný prvok v tanci je zrážanie nejaké, tak to je, tento motív sa učí, hej, je to presne na nejakú konkrétnu dobu, čiže človek musí mať aj nejakú rytmickú výbavu, čiže predtým aj sú nejaké rytmické cvičenia, no a učia sa ako keby konkrétne, ako keď máme v rámci posilňovania, tak máme konkrétny cvik na biceps, tak aj v tanci je to tak, že máme teraz konkrétny cvik alebo konkrétny motív, kde sa využívajú iba nohy napríklad, alebo iba členky, alebo iba kolena a tak ďalej. Potom sa tancuje aj s vrškom tela, s rukami a tak ďalej a tak ďalej. No a z toho sa vystavia nejaká tanečná kombinácia a z tých tanečných kombinácií sa skladá potom tanečná veta, ktorá v podstate je už ako keby tanec, hej. Takto si sa do toho dostal, že tanečná veta a tieto tu veci. Ale to som samozrejme vôbec nevedel, ale ja som v istom období tiež učil a ešte aj učím niekedy tancovať, ako mám nejaké... Čiže aj si skladal choreografie. Áno, presne tak, čiže som sa trošku viac do toho zasvetil. No ale to som vlastne chcel povedať, že ten tréning bol pre mňa aj náročný, mal som proste aj také modriny od čapášov a bol som trošku zničený z toho a tak ďalej a tak ďalej. Ale tanec je trošku iný, ale v podstate je to asi podobné aj v rámci športu, že sa dostane človek v rámci takého amatérskeho tancovania alebo takého bežného v týchto súboroch do istého momentu, kedy už je ako keby na vrchole a potom už sa svalovo alebo nejak tak pohybu už ďalej ako keby neposúva ďalej. A to som tiež zistil po nejakom istom čase tancovania, že tá svalová pamäť si zapamätala niektoré veci, ktoré potrebovala a v podstate ten tanec, už nové tance som sa učil automaticky, už to bolo oveľa jednoduchšie, ale ako keby tá fyzická kondícia nešla ďalej. Už človek buď si do toho ešte dosadí nejaký ďalší pohyb, alebo potom začne trošku v rámci kondície alebo takého nejakého fyzičky trošku stagnovať. No, to mi vlastne teraz príde, že napriek tomu, že je to nenormálna drina, ja som videl len sústredenia spoločenských tancov, ale viem si predstaviť, že teda ten tréning tanca vie byť veľmi ťažký, namáhavý, kalórie sa pália, potíš sa a tak ďalej. Však máte tam aj figúry, kde potrebuješ dvihnúť partnerku, skákať a čokoľvek. Ale napriek tomu to neznamená, že všetci tanečníci majú nejaké akože vymakané svalnaté postavy a že proste ten tréning by ich dostal niekde akože fyzicky na maximum. O tom hovoríme. Áno, o tom hovoríme presne tak. A ešte možno spoločenské tance sú ešte viac náročnejšie ako ľudový, pretože predsa ten ľudový tanec musí vychádzať ako keby aj tým, že my nerobíme úplne spartakiadne tance, nejaké veľmi štilizované, tak snažíme sa byť v takej prirodzenosti a trošku viac pri zemi, ako sa hovorí. Takže ten tanec, je to tak, že trošku ako keby tá fyzička
dotiahne na nejakú úroveň a tam to potom ostane. Je to taký tento náš Dávaj makaj formát je vlastne o životnom štýle a o pohybe, tak sa zostavím chvíľku pri tom tanci, lebo mňa pri tom folklóre fascinuje to, že ako keby existovali, a ty mi to povedz, jak sa ti to spája, že dva svety. Jeden taký ten javiskový pódiový, kde sa vlastne robí choreografia, tu sa ide karička, okolo toho sú nejaké, vieš, že proste je to choreografia a potom ty hovoríš o tom, čo sa dialo skutočne vo folklóre, že existovali nejaké diskotéky folklórne, kde proste sa tancovalo a vyzeralo to možno trochu inak. Asi to nebolo o tom, čo vidím na javisku. Áno, presne tak. No tak bolo to iné na javisku. Samozrejme, javisko má tiež svoje nejaké požiadavky pre diváka, amfiteátre a v povojnovom čase, hlavne v 50. rokoch, sa ten folklór viac menej dostal tak na javisko vo veľkých formátoch, pretože bola atmosféra taká robotnícka, budovateľská a tak ďalej. A folklór bol výborný prvok na spájanie týchto ľudí, hlavne ľudí z obcí a proste tej pracujúcej triedy. Takže to bolo veľmi dôležité pre to obdobie. No a takýmto proste folklóru sa dostali veľké velikánske javiska amfiteátra, ako ich poznáme dodnes, vtedy to tak začalo. No a tie veľké javiska potrebovali aj veľké choreografie, veľké pohyby, aby aj v 150. rade človek mal z toho nejaký požitok a proste bola to taká vlna po vzore Alexandrovcov, tak je to aj akože v rámci nejakej histórie zapísané a tak sa to dialo. No ale do toho času ľudia samozrejme netancovali na takýchto veľkých pódiách a tancovalo sa v maličkých izbách, ako je možno toto, veď vieme, ako vyzerali niekedy domčeky, ako by vyzerali svadby, no a tam ľudia sa museli pomestiť, zabaviť sa, zatancovať si, aby nikoho neudreli, aby sa sami neudreli, aby nezničili celú tú miestnosť. Takže musíme si to takto aj predstaviť a identifikovať, ako musel vyzerať vtedy ten tanec. No a tiež to bolo tak, že niekedy, možno teraz majú ľudia predstavu, že niekedy ľudia tancovali všetci proste tak, ako teraz to vidíme na javiskách, čapašovali sa a tak ďalej. Ale nebolo to tak, pretože každá obec mala viac menej možno 2, 3, podľa toho, aká bola veľká obec, ľudí, chlapov, ktorí boli fyzicky zdatní, ale aj rytmicky zdatní, aj pohybovo zdatní. Že naozaj, že vedeli tancovať. Že vedeli z nejakého základného útvaru tancovania, že sa ľudia krútili doprava, doľava a urobili nejakú dvojkročku, nejaký taký oddychový motív. Vedeli pridať ešte niečo, urobiť zo seba machra, hej, že proste urobiť nejaký pohyb, využiť ostrohy, ktoré boli funkčnou záležitosťou z koní a z prvej svetovej vojny, hlavne to prišlo do tradičného prostredia, urobiť, rytmizovať s nimi niečo a urobiť proste nejakú srandu, aby to ľudí zaujalo, aby to zaujalo aj tú muziku. A tak vznikli nejakí solisti, podľa ktorých my sa teraz učíme tancovať, keby to bol štandard, áno, ale nebol. Ako keby to bol štandard, ale nebol to, hej. Čiže stále boli nejakí proste zaujímavejší ľudia a obdarení nejakým talentom, ktorí vedeli posunúť ten nejaký úplne, že najjednoduchšiu formu tanca do nejakého zaujímavejšieho cifrovania a solového prejavu. A teraz, keď vidíme, tak možno, že na tom javisku, keď je, ja neviem, 8, 10, 12 párov, tak skoro každý jeden ten pár je solista, ale samozrejme niekedy v minulosti to tak nebolo. Takže to aj nás fascinovalo pri tom, že skúmať, ako to vlastne bolo a kto bol ten konkrétny človek, ktorý vedel tak tancovať. Samozrejme sa už viac menej pominuli, ale tento formát v podstate funguje aj dodnes, hej, že na tej diskotéke alebo v nejakých iných proste zoskupeniach je stále jeden človek, ktorý je nejaký proste frontman a ktorý ako keby udáva trend. No, ty si sa stal frontmanom do veľkej miery, keď si nabehol do tejto tanečnej kariéry. Už si tam vlastne zapájal aj ten spev? No áno, hej, ja som to hneď tak nejak jedno s druhým, ako keby som to nevedel odpojiť, že v podstate tiež musím povedať, že aj v minulosti to bolo tak, že nebola spevácka zložka niekde na boku a spievala ľuďom do tanca, ale človek si musel vedieť aj zaspievať, aj zatancovať, proste mať to v sebe. A to som v podstate sa snažil aj ja ako keby nejak dať dokopy a vyšlo to, hej, že ten spev dnes je to viac dominantne o tom speve. A dnes sa to preklopilo skôr už na ten spev. Ale hýbať si sa neprestal, lebo vlastne v jednom momente si prišiel do gymu a neprišiel si akože v nejakom zásadne zanedbanom stave, lebo prídu ľudia s nadváhou, chcú niečo riešiť. My sme sa stretli vlastne na základe toho, že si chcel zase vbehnúť do nejakej formy, ale nebol si na tom, že nejak ukrutne zle. Áno, hej, ja som v istom momente si uvedomil, lebo presne po nejakom období tancovania
aj v súbore, kedy som už sa dostal do takej formy, že už som proste všetko vedel zatancovať a už som sa posúval ďalej a skôr som robil choreografie a tak som zistil, že vlastne začínam naberať a že mi ako keby už nestačí ten pohyb tanečný a taký, aký som robil, lebo nevedel som pri ňom ako keby ani zhodiť, ani si udržať tú formu, ktorú by som ešte chcel mať. No a my sme vlastne, moja manželka otehotnela a ja som si vtedy povedal, že keď sa mi narodí syn, tak musím byť proste silnejší, musím byť chudší, aby ma proste videl v nejakej lepšej forme, aby som ho vládal dvíhať, aby proste, keď som sa vtedy pozrel do zrkadla, vôbec som nebol spokojný so sebou, tak viem, že v tomto období som začal navštevovať jednu posilňovňu, začal som sa nejak trošku viac venovať športu, posilovaniu, zistil som, že čo vlastne mám robiť, aby som trošku sa dostal do kopy. No a tak postupne som trošku aj zhodil, v istom období som dal dole 12 kg. Pekne. No a odtedy sa viac menej stále takto udržiavam a niekedy je to lepšie, niekedy horšie a presne v istom období, keď som nejakú nemal chuť sa vrátiť do posilňovne a väčšinou je to koniec, začiatok roka, to všetci poznáme tieto januáre, februáre, takéto depresívne, tak viem, že potom som našiel aj túto skvelú posilňovňu, dávaj makaj teba a zase som dostal nejaký taký impuls, že cvičiť, ale musím povedať, že aj manželka po pôrode, aj ja sme si to proste zaradili do nášho nejakého bežného životného štýlu, že ten pohyb je veľmi dôležitý, zvlášť už potom, keď človek má aj po 30-ke a niektoré veci už si človek nevie sám spraviť. Ale mňa baví predstava, musím ti povedať, baví ma predstava, že sa stále dá napredovať a že aj 40-ka môže byť, že pre niektorých chlapov to je ako keby si povedal, že 40-ka a konec a potom, že už akože len počkam ďalších 30-40 rokov, že akože to pôjde dole. Ale musím ti povedať taký kompliment prenesený, lebo som sa stretol asi s 3 ľuďmi, ktorí akože nejakým spôsobom registrovali, že chodíš do Dávaj makaj a hovorili, že akože posledný klip alebo 2, že tam registrovali, že ten štec akože naprataný je celkom. Takže som hovoril, že však vieš, chodí do Dávaj makaj, čo ti budem hovoriť. Ale dobre, čak ty máš vlastne životný štýl rozbehaný vlastne medzi teda 3 pozíciami a nehovoriac o otcovskej pozícii, manželskej a tak ďalej, že ako vyzerá tvoj život v čase festivalov a všetkých týchto záležitostí? Sedíš v aute, stojíš na pódiu, potom si v aute? No je to presne tak, že človek vlastne sa len premiestňuje a je to naozaj veľmi náročné obdobie vtedy, ale ako náhle začne teplejšie obdobie a tieto festivaly, čiže od nejakého mája do nejakej polky septembra, tak človek sa musí tak trošku zaťať a to vydržať. To sú trošku také negatíva možno toho všetkého, lebo fakt, ako spomínaš, som stále v aute. Vystúpime z auta, rýchlo sa vybaľuje aparatúra, pripravujeme sa, potom odkoncertujem, 1:15 väčšinou trvá koncert, kde tiež proste potrebujem vydať množstvo energie. A potom sa to musíme všetko zbaliť, naložiť auto a presúvať sa väčšinou v noci nad ránom prichádzam. Medzi tým, ja si myslím, že tam chýba jedna vec, čo ja si predstavím na folklórnom festivale, že keď príde Štefan Štec s celou kapelou na nejaký festival a teraz odspievaš, podľa mňa už pod pódium čaká nejaká teta s nejakým ujkom, on má poldecak v ruke a ona nesie pyrohy alebo nejaké koláče a neviem čo, že musíš, alebo minimálne musíte zobrať do auta. Jak jete? A nehovoriac o tom, že tam všade vypekajú a robia všetky tie fajné veci. To sú také proste úskalia týchto festivalov, presne tak, ako hovoríš, hej, človek zíde dole. Prišli ste tu do nášho regiónu, tu musíte okoštovať toto, hej, čiže človek by v podstate, a niekedy sa stane, že máme aj 2 koncerty za deň, hej, okay. No a za piatok, sobota, nedeľa, no minimálne 3-4 koncerty, čiže všade človek potrebuje. A ešte keď koncertuješ na nejakom festivale jedla, povedzme. Jedla, no presne. A všade, kde prídeme, všade majú ten najlepší guľáš, hej, samozrejme, všade majú najlepšiu, ja neviem, jakú laci pečenku a tak ďalej. Všade majú najlepšiu domácu palenku, ktorú treba ochutnať, hej, prišli ste tu, tak musíme. A teraz nemôžeš odmietnúť. Či odmietáš? No a ťažko je odmietnúť, samozrejme niekedy, keď tak. Ale musím povedať, že niekedy dávnejšie bolo to aj tak, že aj sme si dali, aj sme posedeli, aj sme to pretiahli a tak. Ale v istom momente som si povedal, že OK, keby to bolo raz, hej, 2-krát, niekedy možno do mesiaca alebo do 2 týždňov a tak,
ale potom, keď sme zistili, že je to vlastne pravidelne a ešte aj cez týždeň, kedy sa stane, že niekde ideme na nejaký koncert, tak sme si povedali, že nie, že musíme na to dávať pozor. Koľko toho zvyknete za rok odkoncertovať? No za rok odkoncertovať nejakých 70 koncertov máme. Okay, to je dosť poldecakov. To je dosť poldecakov. To by som už to by som hneď v septembri nastúpil na prednú horu, dal sa dokopy. Počkal. Hej. No ale samozrejme sú aj takí, hej, ja nehovorím. A akože sú aj také aj momenty, kedy si človek dá, kedy sa proste uvoľní. Ale musí človek si nájsť ten taký balans, hej, lebo zase tiež nie je úplne dobré si povedať, že nič, nedám si ani kvapku alkoholu, lebo potom príde nejaký moment, že si dá a proste úplne nebude mať mieru, hej, proste fakt žiadny extrém proste nie je dobrý. A práve preto, keď sú mesiace také zimné alebo jarné a chodím cvičiť a naozaj sa snažím dodržiavať aj strávu a proste nepijem alkohol, tak viem, že to leto si môžem trošku dovoliť viac, lebo idem v nejakom lepšom stave, čiže niekde niečo ochutnám, niekde niečo si dám, ale to je úplne akože príklad na to, ako sa zle stravovať. Fakt, proste počas cesty tu len zjesť nejakú bagetu, tu vyskočiť, tu chlipnúť nejaký guľáš, tu to zapiť poldecakom, nedaj Bože ešte také pivko, no to proste je katastrofa. Čiže musím naozaj povedať, že a mám skvelých aj kapelníkov, aj ktorí so mnou hrajú, že keď si povieme, že nie, že teraz nedávame si nič, tak vieme aj skôr odísť, radšej sa zastaviť niekde, sa normálne nájsť. Je to fakt výzva, akože výzva. Viem si predstaviť, že už štartuje auto rýchlo, že by nás nechytili. Radšej rýchlo utečme, lebo potom, keď človek sa dostane do toho davu a už proste jedno, druhé a už tu zaspievajme si a ešte toto, ešte fotku a neviem čo. A z jedného sú 2, 3, 4, 5 a potom už človek spí v aute, už aj nemusí ísť, dolamaný, príde domov, prehodí sa do postele. To sú také scenáre, ktoré už nevyhľadám. Je to tak, že už za ten čas, čo sa chýbeš, či už v tanci, nakoniec aj v speve a vôbec pri cvičení, že už poznáš svoje telo, že vieš, čo si môžeš dovoliť, pokade ísť, alebo ešte ťa prekvapí, že ťa vypne kde, alebo že ťa nejako odreže choroba, alebo čokoľvek podobné. No pre mňa, čo je veľmi dôležité, to som aj spomínal, že mám hodinu 15, hodinu 20 koncert a musím ho odspievať sám. A ja nespievam nejakou technikou, ja neviem, že spievam falzetom, ale spievam plným hlasom, normálne hrdelným. Musím pracovať celý čas s bránicou, aby som to všetko vedel udýchať a uspievať a popri tom ešte tancujem, čiže je to naozaj fyzicky veľmi náročné aj na hlasivky, aj na všetko. A človek, keď niekde príde, tak ho nezaujíma, že som unavený alebo čo, proste musím ísť na 100% na každom koncerte. A je to fakt naozaj náročné a spojiť to s tými cestami, takže čo viem, čo moje telo potrebuje, je spať minimálne 8 hodín, aby sa mi obnovil hlasivky, aby som vedel uspievať ten ďalší koncert a keď z ďalšieho koncertu mnohokrát prídeme o polnoci domov, tak viem, že rýchlo si musím zaľahnúť, aby som spal aspoň do tej 8, 9, keď je to cez víkend, aby som potom ešte mohol aj doma niečo urobiť a aby zase prešiel ten nejaký čas, kde tie hlasivky si oddychnú a mohol odspievať ďalší koncert a zase to isté. A keď 3 koncerty mám do víkendu, tak naozaj v pondelok, ale ak dodržiavam spánkový režim, čo sa naozaj snažím počas leta, počas týchto koncertov, tak viem, že telo má odmeniť tým, že v pondelok idem do práce, mám hlas, možno som trošku zachrypený, taká mierna hlasová únava, ale nie som unavený, proste viem fungovať. Fakt do 30-ky, keď si spomeniem na rôzne festivaly, keď som ešte nechodil takto koncertovať, keď som bol tanečník, chodili sme na festivaly tancovať, do rána sme proste robili balamutu, neviem čo, hej, pod stánkami, poldecaky, neviem čo. Telo sa s tým nejak vysporiadalo a proste som išiel ďalej. Teraz by som si to absolútne nemohol dovoliť, ale viem, že proste už poznám svoje telo, tak ako si sa aj pýtal, že ten spánok, žiadna pastilka, žiadne, kloktadla, žiadne nejaké veci mi nepomáhajú tak, ako mi pomôže spánok nahlas. To je jediná vec, ktorej ďakujem, že existuje, lebo inak by som nemohol robiť tieto veci. Takže je pre teba pohyb a taká starostlivosť o seba akože vec, ktorá je v pláne dlhodobo. Áno, určite. To je, bez toho v podstate to sú tak prepojené nádoby s tým aj čo robím, aj by sa možno nezdalo, že to by sa v podstate ani nedalo. Taká vlastná aj disciplína. Vlastne
To sa mi veľmi páčilo. Mároš Molnár, ten tréner, on raz takú zaujímavú vec povedal, že disciplína oslobodzuje. Hej? Že disciplína prináša slobodu. A ja som najprv tomu nevedel tak pochopiť a potom som nad tým premýšľal a je to naozaj veľká pravda, pretože tým, že chodím cez týždeň napríklad cvičiť, že sa naozaj snažím nejak proste udržiavať, tak to mi dáva slobodu v tom, že môžem robiť to povolanie, čo chcem. Že môžem výjsť na javisko, že môžem sa tam krútiť hodinu a pol na hlave, k tomu spievať, k tomu, ja neviem, interagovať, rozprávať sa s ľuďmi, mať čistú myseľ, tak tú slobodu na tom javisku a slobodu v tom mojom povolaní mi práve prináša tá disciplína to, že cvičím. Výsledok toho môžeme všetci pozorovať. Ja určite odporúčam, ak ste náhodou Štefana doteraz nejakým spôsobom nesledovali, tak minimálne si všímajte, lebo sa začína objavovať aj jeho hudba vo filmoch. Však nakoniec teraz si spieval Verbu, tuším, že vo filme Služka. Áno. A na ten sa chystám, som zvedavý, že jak to vypáli, ale tá pieseň je skvelá, takže som na to zvedavý. A všade inde, kde najbližšie, teraz vlastne sa bavíme, že je pred nami leto 2023, takže kde najbližšie sa objavíte, ukážete, aké sú plány? No, leto máme celkom už, ako sa hovorí, vybukované. Na rôznych festivaloch nás môžu ľudia vidieť, či na západnom, strednom, východnom Slovensku, aj na tých menších, na tých väčších mestských slávnostiach. To sú také povinné jazdy, ale určite by som možno upozornil, že budeme mať na Pohode koncert, na čo sa veľmi teším. To bude mali sme tam už taký menší koncert, ale tento by mal byť taký väčší, takže to bude celkom zaujímavé. Budeme mať svoj vlastný koncert v Banskej Štiavnici. A kedy sa to chystá tiež leto? V amfiteátri, áno, v lete. To bude niekedy pozdravujem majiteľov Štiavnici, ja ich poznám. Minul som sa s nimi stretol dokonca. Oni sú fanúšikovia jedného projektu, na ktorom pracujem, takže sa teším, že sa tam vidíme. Možno, že tam sa uvidíme, takže to je v rámci Stredného Slovenska v Banskej Štiavnici a napríklad budeme mať koncert vlastne aj vo Východnej, v amfiteátri pod Tatrami, takže to sú také naše väčšie koncerty, také aj vlastné, na ktoré sa mimoriadne teším, ale budeme aj v iných mestách rôznych, na Zamagúri, na Goralských slávnostiach, napríklad v Kežmarku, na festivale Európskeho ľudového remesla, to je veľmi také obľúbené podujatie, takže naozaj teraz ešte pár koncertov aj v jari po Veľkej noci budú, ale potom sa to rozbehne, takže si myslím, že do každého kúta zavítame. Paráda, to znie, že budeš potrebovať dosť veľa energie, takže to, o čom sme hovorili, myslím si, že nájde uplatnenie. Štefan, ďakujem ti za tvoj čas, lebo nie je ho veľa a som rád, že sme ho mohli stráviť spolu. Verím, že sa vidíme buď na festivaloch, alebo niekde pri pohybe. Ja sa veľmi teším, veľmi dobre som sa cítil a dúfam, že sa vidíme. Tak, majte sa.